Milé dámy, vážení páni, som veľmi rada, že vás môžem srdečne privítať v Galérii mesta Bratislavy v Mirbachovom paláci na otvorení výstavy Sklo, možnosti a limity. Táto výstava ma nadchla aj svojou koncepciou tým, že vlastne pohľcuje diváka a nutí ho ísť podľa toho, ako mu pripravili program jej kurátori. Je to veľmi fascinujúca hra so svetlom, tieňom, tmou, schodením od jedného objektu k druhému. Celý tento projekt je predstavením veľmi rôznych, pomerne kontrastných poloh v rámci súčasného skla. Uvedie vás svetlo v expozícii, vždy vypovedajúci autor nasvieti vo výstavnom priestore svoje dielo. Ak si chcete pozrieť všetky diela, budete musieť vydržať v tom výstavnom priestore 20 minút. Toľko trvá ten videozáznam, ktorý beží v slučke. Je to zámer, pretože v dnešnej dobe teda máme tendenciu výstavy preletieť a chceli sme tu diváka naozaj aktivovať, alebo možno tak trocha viac hlbšie vtiahnuť do pozadia vzniku jednotlivých prác. Ďakujem vám za pozornosť. Tak ja to poviem takto, že to, že som sa dostal z sklu, to bola viac menej náhoda. Podľa mňa veľa ľudí, ktorí robí so sklom, ako sa k nemu dostali náhodne a potom ich to nejakým spôsobom chytilo a už s tým začali nejako pracovať. Čo je u mňa najpodstatnejšie pri skle je tá možnosť ako keby odohrávania sa dejstva samého v sebe vlastne v tom inside. To sklo k nám nehovorí povrchom, ale vnútorným svetlom, to znamená farba, ktorá ide cez materiál, tak preto ako také povýšenie tých niektorých vecí, ktoré vymyslím, použijem do skla, aby to bolo niečo nové, alebo aby som bol spokojný v podstate. V skle môžeme vyjadriť od predmetu do ruky až po veľké architektonické celky. Takže to sklo je aj materiálom budúcnosti. Oproti klasickým materiálom sklo má aj transparentnosť. Tá transparentnosť mi umožňuje skryť do objektov určité tajomstvo, ktoré v iných materiáloch proste tam neviem dostať. Limity, já ti nevím, no. Já si vlastně jako v tomhle tom žádný jako meze nekladu, jakože se ten materiál snažím nějakým způsobem, až bych řekl, jako znásilňovat nebo převést jako do nějaký jiný formy, než je asi obvyklý. Mňa ako na skle vždy fascinovala ten vnútorný priestor, kde sa dá experimentovať. Za každým vlastne pri tej tvorbe vznikajú nové veci a vždy človek pracuje ako keby s nejakým novým problémom. Sklo má úžasnú ambivalenciu v tom, že to vede byť křehké i pevné zároveň, ostré i tekoucí ako láva. Pohár, ktorý končí ako každé iné sklo tým, že sa nakoniec rozbije, ale ešte predtým nám urobí úžasnú službu. Takže na zdravie, priatelia. Sklo je odkázané, tá výtvarná stránka, väčšinou na to, ako sa pohybuje technológia, ako sa vyvíja technológia skla. Pre mňa sklo je materiál, ktorý dáva fotke tak tú možnosť, že ísť do priestoru. Na Slovensku je veľmi silná tradícia skla, ktorá často môže byť určitým obmedzením, hlavne pre mladých výtvarníkov a tu treba často prekonávať a hľadať nové prístupy. A do toho skla se mi promítají všechny moje životní zkušenosti, různé etapy života, které řeším. Ja si strašne rada predstavujem, aké je to sklo vlastne staré, ako sa vyvíjalo niekoľko tisíc ročí a prípada mi, že vlastne tou celou históriou preteká. Ja pracujem s tou geometrickou abstrakciou, geometrickými tvarmi, ktoré sa snažím komponovať do prostredia. Pracovať se sklem, to znamená pracovať s hmotou a se zastaveným časem. Je to perfektné, keď zrazu napadne niečo a potom to technologicky dá sa takto zvládnuť a vznikne z toho nejaká nádherná vec, tak je to ono. Je to ten príjemný pocit. Největší radost? No jako tím, že
tenhle materiál existuje, že nebyl nalezený, že byl těma alchymistama vyprocesovaný. Ale pre mňa je tvorba, základ tvorby vlastne ten prvotný model. Druhé tie technické časti ako formovanie, brúsenie a finalizácia, to je vlastne ten už prvok, ktorý dáva tomu už finálnu podobu. Sklo mě zajímá především tím, že vzdoruje. Že to překonávání, ten boj s tím, ta snaha to ovládnout, porozumět tomu, je právě to, co do umění patří. Já jsem designer, jsem vystudovaný architekt a vlastně dělám celý život design a dělám různé produkty z různých materiálů, no a sklo je jeden z nich. A nedělám nějaké artefakty, někdy taky, ale to je jenom proto, abych si odpočinul. Keďže ja rozprávať neviem, tak všetko viem pretlmočiť len cez to sklo. V určitej fáze svojej práce som vymyslel prácu, ktorá pracovala priamo s pohlcovaním tých knih v tej matérii skla. Limituju se ve vlastní práci, protože je spoustu věcí, které dělat nechci a nebudu. Takže vlastně limitem jsem já.